Prešov zažíva rušný deň. Protestný pochod proti zásahu polície v Šarišských Michaľanoch tu zvolalo doteraz neznáme občianske združenie Nové slobodné Slovensko. Situáciu sledoval Martin Jedinák. Dobrý večer z Prešova. Tak dnes to tu vyzeralo ako na 1. mája. Mestom pochodovali stúpenci a sympatizanti občianskeho združenia Nové slobodné Slovensko, ktorí celou cestou vykrikovali protipolicajné heslá. A väčšinou to boli mladí chlapci s vyholenými hlavami, ktorí sa napokon zhromaždili tu pred divadlom Jonáša Záborského, kde mali celú akciu riadne ohlásenú. Ich zástupcovia tu rečnili vyššie hodiny. Zdôraznili, že neprotestujú proti celému policajnému zboru, ale iba proti podľa nich neadekvátnemu zásahu policajného zboru v Šarišských Michaľanoch proti slovenskej pospolitosti. Vy sa teraz môžete pozrieť, ako to tu vyzeralo. Účastníci protestného pochodu vyrazili smerom k centru mesta o 17:15. Policajný teror! Policajný teror! Policajný teror! Policajný teror! Prišli sme sem demonštrovať proti násiliu všestrannému, ale treba to chápať v zmysle, hlavne samozrejme ako reakciu na brutálny policajný zásah v Šarišských Michaľanoch. Policajti to zneužili a povedali všetko na nás a pritom oni zautočili. Proste to zneužili svoju moc. Pred autobusovou stanicou ešte účastníci protestného pochodu dostávali letáky s textom, ktorý neskôr počas celého pochodu kričali. Nech sa páči, prečítajte si to. Páči sa to. Policajný štát nenechá nás spať! Policajný štát nenechá nás spať! Ľudia čakajúci na autobusy pohľad na protestujúcich nenechali ujsť. Každý z nich mal aj svoj názor na to, čo sa v Šarišských Michaľanoch vlastne dialo. Skutočne preháňajú za kroky. Spravodlivosť pre všetkých! Spravodlivosť pre všetkých! No ja si myslím, že polícia vie, čo má robiť a že ide tam vtedy, kedy je potrebná. Ľudia, poďte s nami! Ľudia, poďte s nami! Martin, v prípade Šarišských Michaľan mnohých zaskočilo, že sa občania pridali na stranu protirómskych extrémistov. Ako to bolo v Prešove? Koľko ľudí sa prišlo pozrieť a najmä ako reagovali? V Prešove bola oproti Šarišským Michaľanom diametrálne odlišná situácia, aj keď nacionalisti, ktorí pochodovali mestom, vyzývali ľudí, aby sa k ním pridali. Títo ich obkolesili až tu na námestí pred divadlom, kde sa k ním v podstate pridalo nejakých 300 ľudí, ale boli to podľa mňa len Prešovčania, ktorí boli náhodne v meste a chceli sa pozrieť, čo sa tu deje. Ťažko povedať, či toto bol ich prejav akéhosi súhlasu alebo sympatii s týmto zhromaždením. Celý pochod bol proti údajnej policajnej brutalite, aj keď kukláči pred týždňom rozháňali neohlásené zhromaždenie. Ako sa zachovala polícia dnes? Prekvapením dnes na tomto zhromaždení bolo, že sme tu nevideli jediného uniformovaného štátneho policajta, avšak podľa našich informácií celú akciu monitorovali policajti v civile, ktorí zhromaždenie monitorovali kamerami, fotoaparátmi. Podľa všetkého policajti čakali v zálohe, ak by bolo potrebné zakročiť proti narušiteľom verejného poriadku. To ale nebolo potrebné. Skupinku aktivistov hnutia Antifa, ktorí tu mali akýsi neohlásený antiprotest, zvládli mestskí policajti. Dá sa povedať, že celé zhromaždenie sa večer v pokoji rozišlo. Toľko z Prešova a my sa z Prešova vyberieme ďalej do Krompách.